To sme natáčať? No. Niekto mi volá. Hej! Hej! Prosím. Kokot mama mu volá. Neviem. Podľa nálady. Fú. Hej! Hej! To je kokot. To bol taký metal. Hej! Hej, Rami? Rami, čo? Budeme mať také oky zuby dáhnuté do hora. Keď si najmä budeme dať to zuby do hora, dobre? Jebe! B. Haló, vážený. Zavrite tie okná. Odstup sa, aby všetci videli. Ale tikšie, aby ťa nikto nepočul. Hej! Myši!